Hádali sme sa o chatku. Ono ve finále vyhrať bronz Jednu noc je skoro lepšie ako striebro, lebo striebro to pochádza z porazenstva. Mali sme bronz si vyhral. automatu, čo sa, však aj teraz sa to pridáva na benzínke, vieš? Čisto novú som kúpil tedy. A na jednej strane bola Česká republika a na druhej strane Slovenska, ale mega. Vieš? A takto na ten svažíček, tak to bola chatka, tu hore vojem, my sme to tak dali, zúlili sme sa jak hovadá, teda my sme boli dosť furt zúlení, no hlavne šofér Majky, ten bol ako non-stop nie, že pod paru, ale ozaj pod paru. On nepil nikdy, on ani nikdy nepil alkohol. On sa upražil. Ubalím to ešte s tabáčkom? Ale ty prosím ťa ešte chvíľu dočkaj. No aspoň. A teraz. Jedli sme, rekli, kam pojedeme zajtra ráno. Mali sme zrazu o niečo vás penes, keď nám aj ten brat tých českých, keď nám... Vrátil tú zálohu. No, tých 3600. A sme mali nejakých do 15 000 českých korun nakoniec. Aby celo však predložený víkend, tak teda prvú noc sme hneď tam prespali. Do tej smradavke. Ale počkej, Tomáš, jak sa to vyvracal, počkej. Tam byl aj Tomáš? No. Počkaj, TH na cestách? TH na cestách. Na tom kážu, aj počkaj, však to som ešte nepovedal. Počkaj, však Pozor. dali Začína to byť sme zajímavé. tú mapu. Mapa? Na zem, tak na zem, na trávu. Hlavná mapa Česka, kam pojedeme zajtra. No, Česká republika. Tu sme boli. No, A tam je karosej. Jižní Morava. No. Tady Buchlovice, jo? No. A že kam pojedeme. A to sme ešte nevezli. A Macej, však pojď na Karlštejn. Jak nejaká ona, jaký rytier, víš? Macej, však pojď, tam to táhnu na Karlštejn, víš? A my na tej mape kúkáme. Počkej. To je ako dosť zaprabol, tam Karlštejn. Ale úplně na druhé straně. Kúkáme. To ešte ako večer predtým, to sme rozhodovali, kam pôjdeme ráno. Ráno ako. Za Prahu, to je 35 km, kúkáme, rekl, no, musíme nejakou oběd Prahu. No, a všetci, že, no tak poďme. Úplne od veci, ale úplne od veci. Ráno sme si jeli na cestu tú hlavní. Na dálnici? No ne, ešte na Brno. A? No však ako... Jo, A no jo, ale my sme boli ešte na Buchlove. Medzi tým. Na Hrade. Ešte. Inflagranty. Ale my sme sa zastavili aj na Buchlove. Tam sme boli strašne spečení. No hovado, jak je to vyzerá? Bola si na Buchlove? Byla. Jo. A to je jako 13letá. Ne, tam se byla nedávno. No, A bola si spečená? My sme boli v Buchlove minulý rok. Mala sa spejciť. Kde? Na Buchlove sme boli minulý rok na hrade s deckami. A je to pekné. Barla, očúvaj. Aj vnútri sme boli na Barla, očúvaj. No úplne naleží. Vieš, aká je tepelná úprava na hruščáka? Spečený. Spečený. Nie, na mňa. Na hruščáka. To si môžete s Tomášom hoziť korunu. To je jedno, na kterého. Na panny komu panny. Ten mi vydonese 405 €, bo ho zabijem. Dovolej mu. Neprejde. 9 liter pálny. No,